Pripravoval som sa vlastne na všetky týmy s tým, že vedeli sme hneď vopred, že budeme hrať prvý zápas úvodný turnaja proti Space Soldiers. Vedeli sme, že to bude Train alebo Cobblestone. Vedeli sme, jak sa banuje. No to nás trošku akože sklamalo, keď sme došli na akciu a vlastne zistili sme, že si Space môžu vybrať, jak sa začne banovať. Takže to nás celkom akože dostalo. Pripravení sme boli, no bohužiaľ, boli tam aj individuálne chyby, ale proste Space Soldiers zdávali hlavy. Nakoľko sme vedeli vopred, že to bude buď Train alebo Cobblestone, tak Cobblestone sme si, keďže sme nedávno pred minorom hrali proti Space Soldiers Cobblestone a vedeli sme, že budú na minore, tak sme si všetci ešte z domova sadli na demo, kúkali sme spolu Cobblestone, jak to hrajú a tak ďalej, takže na Cobble sme boli pripravení a vlastne poslednú noc pred našim tým zápasom proti Space Soldiers, tak sme si na hoteli všetci sadli do jednej izby, otvorili sme si Traina, pozerali sme Traina presne, jak hrajú defaulty, proste mali sme ich naštudovaných všetci. Len hovorím, bohužiaľ, stali sa tam chyby, akože dali sme im 5 kôl za teroristov na Traine, čo je podľa mňa dosť. Nakoľko si oni vyberali stranu, tak začínali za CT. Dali sme im 5 kôl za T a to je podľa mňa celkom slušné na Traine proti týmu, ako je Space Soldiers. No bohužiaľ za CT sme vyhrali v pistolky, ale na to sme dostali čisté eko, čo bolo celkom smutné, ale aby som to povedal, že možno toto kolo nám prehralo ten zápas, lebo fakt ako už tú policajnú stranu máme celkom dobrú na Traine. Optikom sme tam dali 1-4 v kvalifikácii, ale bohužiaľ si myslím, že práve toto kolo nám prehralo ten zápas, ináč by to vyzeralo úplne inak, lebo hovorím, mali sme ich naštudovaní, vedeli sme, čo robili, len oni proste potom, jak sa prehraje proti čistému eku a vy máte full guny, tak vás to aj psychicky trošku zhodí. A hlavne oni si začali o mnoho viac veriť, začali vybiehať proste, vybiehali z SA a dávali hlavy, akože to je fakt tým, ktorý je na aimany, majú ten aim on point, proste fakt vedia kam mieriť, kam strieľať a nie je o čom, proste Space je kvalitný super. Proti Pride sme hrávali dosť často, aj s nimi trénujeme, aj v ligách sme sa s nimi stretli, vieme ako hrávajú. Bohužiaľ, naša slabina je to, že máme v našom mapule, čo je 7 map, tak jednu mapu nehrávame a jednu máme veľmi slabú. Čiže automaticky, pokiaľ baneme tu, čo nehrávame, tak nám každý pikuje tú našu slabú mapu, čo je bohužiaľ cache. Takže to dopadlo tak. Akože tej stranu tam máme super a aj to tak vyzeralo, dali sme tam 8 kol, mohlo tých kol byť veľa, len zase klačové situácie. Ale CT strana nám zase nešla, dali sme tam len 2 kolá, proste tiekli veci, neviem no. Išli sme na Mirage, na ktorý, ja popravde, je to momentálne asi naša najlepšia mapa z Infernum a veľmi sme si verili na Mirage, lenže zaskočili nás svojou agresiou, hovorím. Hrali sme s nimi veľakrát, dokonca pred turnajom sme s nimi hrali práve Mirage, kde sme ich vyklepali. A oni celkom akože dosť zmenili playstyle na takýto turnaj, neviem, no začali hrať strašne agresívne, čo sme nečakali, tak sme dostali za tečka celkom stopku. Tuším, to bolo 1-4 strana. Za CT sme začali slušne doťahovať, hrali sme proste presne našu agresívnu hru, čo proti Space Soldiers sme nerobili, lebo bol to proste vtedy, to bol prvý zápas, boli sme nervozita, asi v hlavách bolo niečo také, že proste veľký turnaj, musíme dobre zahrať a tak ďalej. Každý sa bál urobiť, že spraví nejakú chybu, tak proste náš tým je strašne vyznačovaný agresívnou hrou a bohužiaľ tá agresívna hra nebola, lebo proste každý sa bál, že urobí nejakú chybu a tomu nedovolilo robiť tie agresívne playe. A práve proti Prideu sme si povedali, že už musíme zabrať, tak sme začali hrať agresívne, ťahali sme častokrát mid proste za CTčka, čo nám vychádzalo, ale následne Prideu robili to, že prestali na ten mid chodiť, lebo tam vždy proste dostali klepec, tak sme sa zaťahli do sajtov, kam začali chodiť a potom padlo to jedno kolo, keď sme konečne dotiahli na 12-12, tak padlo kolo, kedy proste dali výbeh z tej spojku a potom už tu išlo kolo po kole a prehrali sme 16-13, bohužiaľ. Konkrétne ako tým si myslím, že si odvádzame veľmi dobrú skúsenosť, takisto sme spoznali nových ľudí. Vieme asi už, jak to funguje na tých veľkých turnajoch, keďže tu boli pravidlá, čo sú na majori, tak proste už vieme, jak čo všetko funguje. Pre mňa je to dosť ťažké, keď
už si zažiť to, že mám 4 pauzy počas zápasu, ktoré sú 30 sekundové a nemôžem tým chalanom povedať proste. Často musím si rozhodovať, kedy je vhodné použiť tú pauzu, lebo predsa len sú len 4. A za tých 30 sekúnd možno veľa ľudí na streame si môže povedať, že 4 pauzy je veľa, alebo za tých 30 sekúnd, že sa dá toho veľa povedať, ale fakt za tých 30 sekúnd. Keď som chalanom, najprv som sa ich snažil nejak ukludniť, namotivovať, potom som im povedal, nech skúsia niečo zahrať a v tom admini to majú nastavené, takže oni mi sami automaticky mutujú a zapínajú mikrofón a v tom zase vždy mi chalani hovorili, no už ťa nepočujeme, už je to high, takže fakt akože tých 30 sekúnd je celkom malinko. A je to pre mňa dosť ťažké, keď napríklad stojím za nimi a vidím niečo, čo oni nevideli, nezahlásili to. Samozrejme za iných podmienok by som im to mohol zahlásiť za nich, ale bohužiaľ tunak sa to nedalo. A hovorím, dobrá skúsenosť do budúcna. Tak PGL Studio už sympatické už je len to, že proste sa tam behá v ponožkách. To bolo pre mňa super, pretože ja neviem, bolo to tam fakt akože čisté upravené, čiže všetci behali v ponožkách, nemusel som byť celý deň v topánkach. Vojdete tam, máte tam meal room, kde proste máte počas celej doby, čo ste tam, tak tam máte nejaké jednohúbky, nejaké slané občerstvenie, pitia neobmedzené, vody a všelijaké sladké napoje. Káva neobmedzená, čaj neobmedzené, dvakrát za deň tam nosili proste catering na obed a na večeru, tam boli cateringy, boli tam od rezňov, cestovín, risota, fakt strašne veľa jedla. Samotné miesto, kde sa hralo, no tak bola to taká miestnosť, kde sme boli oddelené týmy, boli vlastne takými plachtami, nadúpané počítače, 240 Hz monitory, čiže všetko tip-top. Prague room bol proste celkom kľudný, pokiaľ tam Poliaci nezačali hulákať. Ale nie, bolo to tam fakt super a samotné to, oni nám vlastne ukazovali samotné to štúdio, kde sa odohráva ten zázrak, kde je režia a tak ďalej. Vymakanie to tam vyzerá, fakt je to už úplný level, jak u nás by som si dovolil povedať. Stage, tam kde sme vlastne hrali už zápasy, tak ten stage mne osobne sa veľmi páčil. Aj keď už je 2 roky ten istý, alebo rok, tak proste, ale stále proste, mne sa to páči, majú to technicky veľmi pekne spracované a nemám proste výčitky voči tomu, proste to PGL je fakt vymakané. No, nakoľko už som bol vo viacerých veľkých mestách, tak mi Bukurešť príde jak jedno z tých väčších miest, až na to, že tu majú celkom nevyriešenú dopravu. Proste fakt, šoféri drzí, proste máte tu 2 pruhy a zrazu auta stoja vedľa seba 4, tak to ma úplne dokáže zaraziť, že kto kam ide a tak ďalej, čiže šoferovať by som tu určite nechcel. Ale mesto, moc sme sa neboli prechádzať po meste, radšej sme využívali čas inak, ale mesto, akože videl som tu nejaké pekné budovy a tak ďalej, čiže by som povedal také klasické jedno z tých väčších miest, proste, kde určite máte kam sa ísť zabaviť, určite máte možnosť proste pekné centrum a tak ďalej. Videl som tu ich Národnú banku, ktorá je v takej historickej budove obrovitánskej, tak to ma celkom prekvapilo, že není to niečo nové, ale proste fakt v historickej budove. Čiže to sa mi páčilo, ale inak proste hovorím, také klasické väčšie mesto.